Ľudia, moje meno je Erik a dneska vás za mnou ďalší video, tentokrát to je špeciál za 60 subscriberov, takže som rád ľudia. Už sme presiahli hranicu 60 odobrateľov, už máme 64, takže sme sa umestnili top 2 najlepších youtuberov v celom Zohre. Nie že najlepších, ale máme najviac odberov. Prvý je Darik SK, potom som ja, potom je Naturálny Kúš, potom ide Zlý Playboy a tak ďalej. Dobre ľudia, takže čo by som vám chcel povedať v tomto videu, že tento rok už budem makať a nebudú tak často videjka, lebo budem chodiť na zápasy a na tréningy futbalové, takže pozdravujeme Dariksa SK do videa, SK, chodí na futbal tiež. Takže ľudia, ďakujem za 60 odberateľov, všetkým, kto mi dali odbery, lajky, komenty, takže lúči sa s vami Erik. Lajkujte, dobrajte, zdieľajte a čaute ľudia.